Tak toto som ja. Ludvík Otomar Karel XII, zrodený, vznešený. Tuto tak nevyzerá. Ale ešte včera som žil na zámku bezstarostným životom korunného princa. A s láskou a starostlivosťou mamičky mi tam bolo dobre. Dobrú noc, Ludvíček. Lenže tatko mal iný názor. Mal by si trochu spoznať svet. Že vraj sa inak nestanem dobrým kráľom. No a tak som skončil tu. Dobré ráno, princeznička. To som rád, že dýchate. Kde je môj zámok? Tam, 3 dni cesty. Teda na koni. Prežiť v tomto svete asi nebude len tak. Budem na tú moju výpravu potrebovať nejaký koč. Veci tu totiž chodia inak ako u nás na zámku. Prosím, pohár teplého mlieka so škoricou a čokoládou do izby číslo 13. Aj keď chvíľami sa mi tu vlastne celkom páči. Tu máš svoj chlast. Môžete nám prosím prestrieť? A striborný príbor by si nechcel? Budem rád, som nám zvyknutý. Ty si dobrý. No a ako to už v rozprávkach býva... Ako dlho ešte pôjdeme? S tebou veľmi dlho. A než sa dostanem naspäť domov, budem musieť premôcť množstvo podivných bytostí. Draka. Čarodejnice. A kto vie, čo ešte? A tiež si musím nájsť princeznu. Každý chlap potrebuje matku, kým nestretne ženskú. Alebo jednoducho nevestu. Je mi úplne jedno, že si primitívne dievča. Tak čo myslíte? Dokážem sa zmeniť? Tak ty si naozaj princ? Áno. Tak preto si taký divný. Alebo bude zo mňa navždy princ Mamáčik. Ty si nechal uniesť môjho jediného syna nejakým nájomným žoldnierom? Máš snáď niečo proti tomu? Oh, všetko! A uvidíme sa len v kinách. Takže šup šup po lístky.